V zbernom centre na Hraničnej ulici si obyvatelia rodinných domov môžu do konca mája vyzdvihnúť hnedú nádobu na bioodpad. Mnohí tak už urobili. Nie každý však môže prísť osobne. Zisťovali sme, ako sa dá táto nádoba získať. Od začiatku mája si ľudia chodia do zberného centra na západe po hnedé nádoby na bioodpad. Aj počas našej prítomnosti ich bolo niekoľko. Využívajú pritom rôzne spôsoby. Tak si človek musí poradiť vždy v živote. Ale správne by mali rozniesť po uliciach. To idem len okolo, tak za to som to využil. Musím vložiť do toho tu, jak inakší nemám. Len poviem tak, že či to nie sú zbytočné v také veľké kote kone. Syn má také väčšie auto, tak asi to ono zoberie. Tí, čo majú nárok na kontajner, sú zapísaní v zozname. Stačí sa preukázať občianským preukazom. Chcel som aj susede brať, ale bohužiaľ, keď nemám jej občiansky, tá sa nedá. Proste vieme, že tú nádobu treba nejakým spôsobom prepraviť. Nie každý má dopravný prostriedok, čiže môžu prevziať túto nádobu aj susedia alebo prípadne rodiny príslušníci. Ak už ani to nepripadá do úvahy, je tu ešte jedna možnosť, ktorá sa ale týka len určitej skupiny ľudí. Seniorom a osobám so zdravotným postihnutím vyjde mesto Poprad v ústretí. Budeme tieto žiadosti evidovať a zabezpečíme rozvoz smetných nádob priamo týmto osobám. Jedná sa o seniorov nad 70 rokov. Tých, ktorých sa to týka, sa musia ale nahlásiť vo výdajnom mieste na Hraničnej ulici osobne alebo na telefónnom čísle 052 789 5857. Po prípade to za nich vybavia rodinní príslušníci. Momentálne mám zapísaných na rozvoz nádob nejakých 13 občanov. Ak sa vám stane, že v zozname nefigurujete, o nádobu, ktorá vám patrí, neprídete. Týchto občanov posielame na mestský úrad a mestský úrad im vystaví potvrdenie, že majú nárok na bionádobu. Nádoba na biologický rozložiteľný odpad obyvateľov nič nestojí. Do každého domu boli rozposlané informačné letáky. Jasne je v nich rozpísané, čo do nádoby patrí. Využijem, áno, mám malú záhradku, rodinný dom, tak vždy sa tam niečo nájde. Z tej záhrady travičku, listie, ovocie. A teraz ide o to, že jak často budú chodiť to zbierať, že či to nám nebude tam smrdeť pod oknami, tak viete. O tom, aký bude harmonogram zberu, budú obyvateľia informovaní v júni. Každý obdrží zberný kalendár.